OK, takže som naspäť, tentoraz už aj s nabitým multimetrom. Mimo kamery sa mi stal taký incident. Skúšal som premerať niektoré súčiastky a omylom som s multimetrom lízol o MOSFET a vyskratoval som dosku. Našťastie ju zachránila poistka. Bohužiaľ, momentálne náhradnú poistku nemám, budem musieť nájsť druhú na internete. Po tomto incidente som premeriaval ďalšie súčiastky a snažil som sa nájsť, teda, či som nejakú ešte nepoškodil. A myslel som si teda, že som našiel poškodenú diodu, lenže neskôr som zistil, že táto dioda, keď je zapojená v doske, tak môže ukazovať nesprávne hodnoty, čo sa mi potvrdilo, keď som ju z dosky vybral. Tu ju môžeme vidieť. Môžem teoreticky ukázať aj na kameru. OK, takže môžeme si to skúsiť, čiže tu mám konkrétnu diodu, ktorá teda v móde na testovanie diód ukazovala hodnoty z oboch strán. Keď som si ju teraz vybral, akurát, že teraz ju mám na kovovej podložke, tak si nie som istý. Ale tu vidíme teda, že ukazuje hodnoty. Musím sa pozerať do kamery cez OBS, aby som videl. No a teraz, keď si to otočíme, tak vidíme, že neukazuje nič, takže táto dioda je v poriadku. Toto bola dioda na 1V vetve, ktorá mierí ku CPU. Keby bola táto dioda zlá, mohlo by to spôsobovať naše problémy s monitorom. Bohužiaľ som teraz spôsobil ďalšie problémy, ale teraz sa pokúsim naspajkovať túto diodu a mám tu ešte jednu menšiu, ktorá bola kúsok od toho MOSFETu, teda vlastne na jeho gate, a myslel som si tiež, že môže byť zlá, ale tiež sa ukázala byť v poriadku. Takže tieto dve diody si naspajkujem naspäť a takisto budem musieť naspajkovať naspäť aj ten MOSFET, ktorý som otestoval, a ten je správny. A môžeme si ho otestovať aj takto na kameru. Ja mám na to aj taký tester, ktorý vám môžem ukázať. Vyzerá nejako takto. Volá sa FNIRSI a môžete si teda sem do tejto časti, ja to ukážem lepšie na kameru, do tejto časti si môžete zapojiť teda nejakú súčiastku a následne teda ju otestovať. Testoval som ju aj cez toto a ukázalo teda správne, že je to MOSFET. A ja to dám takto naspäť. Dobre, a teraz teda ukážem, ako sa otestuje MOSFET. To som sa tiež teda učil dnes, keďže všetko sa teraz učím. A dáme si ho sem pekne pod mikroskop. Vidíme, že má 3 vstupy. Toto je gate, toto je drain a toto je source. A teraz teda, keď spravím toto, tak to ukazuje, že tam nemáme teda spojenie. Môžete vidieť tu hore. A keď teda nabijem túto časť a dám to naspäť, tak vidíme, že tamto spojenie je. No a ja to teraz zase vybijem prstom. OK. A vyskúšame si to ešte raz. Čiže sem, vidíme nič. Nabijeme. A už máme spojenie. Čiže tento MOSFET je v poriadku. Takže si ho dáme naspäť do dosky spolu s tými dvoma diodami. Bude to zaujímavé. OK, takže začneme teraz teda tou najťažšou časťou, a to, že zaspajkujeme túto najmenšiu diodu. Takže ja si ju dám zatiaľ takto bokom. Taký malinký kúsoček fluxu. Takto. OK. A môžeme si to teda začať hriať. Čiže dávam to na 400 stupňov. Opa.
Odfúklo mi tú diodku. A teraz nevidím kam. Kde si? Kde si? OK, takže mám ju. Diodku mi odfúklo cez polku dosky. Čiže budem musieť potom znížiť ten výchor, ktorý som spustil na tú dosku. A sem by som možno mal pridať trošku cínu. Dobre, takže pridávam malinko toho cínu, teda cínovej pasty. Dobre, to už je asi veľa. Nevadí. Zafúkam to, ale dám si to na menej. Budeme pekne vidieť, ako sa ten cín prichytí. Áno, presne takto. Výborne. A možno som mal zobrať tento starý cín. Dobre, takže keď už spajkujeme tak poriadne, pripravil som si spajku aj trošku medi a tento starý cín z tejto časti zoberiem. Nie je taký pekný ako tento. Vidím, že tu som ho dal aj trošku veľa, takže počkáme, kým sa spajka trošku zohreje a budeme pokračovať. OK, takže vyskúšam spajku, či sa už zohriala. Áno, zohriala. A budem to robiť pravou rukou, lebo ľavá sa mi trasie, takže zoberieme cín. Takto krásne, trošku aj z tohto. Som ho tam dal veľa. Opa, to je krásne. Si ho pekne nacucneme. Dobre. OK, to by sme mali. No, teraz tam pridáme ešte trošku cínovej pasty. Jemnúčko. Dobre. Pridáme tam samozrejme trošičku fluxu. Úplne, že minimum. No poď. Tak. Aj trošku sem. Dobre, netreba to preháňať, pretože potom je tá doska celá zalepená. Zle sa s tým robí. Nie, že by som s tým mal nejaké veľké skúsenosti ovšem, ale na kanáli môžete vidieť aj nejaké shorty, kedy som si zobral staré dosky a na nich sa učil teda cínovať a prespajkovávať čipy. To sa mi nakoniec aj podarilo, keď som to robil na monitore, ktorý používam teraz a myslím, že to nebolo na škodu robiť tieto videá, pretože mohol som vidieť, čo som robil zle a následne to teda opraviť. Čiže verím, že teraz to vyjde na prvú, takže poďme na to. OK, čiže počkáme, kým sa cín pekne prichytí. Áno, ten už sa tam pekne zablišťal a no poď, trošku mu pridám. Dávaj. No, oj. Guličky. Pomôžem im. Trošku spajkou. Spajkovačku mám iba takúto momentálne. Ešte som si nezohnal nejakú lepšiu. Toto je proste Parkside za 10 €.
Všetky veci, čo mám na spajkovanie, sú také budget. Väčšina teda z tému, kde sa dajú zohnať veľmi dobré veci na toto. Aj napríklad táto vzdušná pištoľ, teplovzdušná pištoľ je z tému. Rovnako aj ten tester na súčiastky a takisto aj tento mikroskop. Nie sú to úplne najlacnejšie veci z tému a sú v dobrej kvalite na tú cenu. Hej, napríklad tento mikroskop stal 60 eur a zatiaľ teda si ho nemôžem vynachváliť. Teraz pekne opatrne. Mám to na 400 stupňov, neviem, či to nie je aj veľa. A áno, pekne vidíme, ako sa nám okamžite rozstavil cín. No a ďalšia vec. Samozrejme nesmieme zabudnúť, že ako boli... No, vidíte teraz OBS-ko, ale mám to všetko uložené pekne... Myslím, že aj tu. Nie. OK, čiže tu môžeme pekne vidieť, že bola takto. Toto je, myslím, katóda, čiže tá smerovala doľava a anóda išla teda do MOSFETu. Čiže keď sme tu a zase som stratil a nie, mám ju. OK, takže keď sa na neho pozrieme, teda na ňu, to dióda, tu môžeme vidieť, že je označená písmenom D, tak ja si ju dáme pekne sem. A neviem, či som nám nedal aj priveľa cínu. Uvidíme. Dám si to teda na menej. Aha. Poďme na to. No jasné. Už som ju stihol odfúknuť. Možno, keď ju tam trošku pridržím, tak by to mohlo krásne zafungovať presne takto. Opa. No poď. Ty kokso. Trasú sa mi ruky normálne. OK, ja si myslím, že toto by sme mali. Môže byť. OK, som späť. Bol som rýchlo priateľke ukradnúť vatovú tyčinku do uší. Ja si uši síce nečistím, ale za to si čistím matičné dosky, takže je to fajn robiť, pretože sa potom nelepia. A najlepšie sa to robí, kým je to ešte nie mokré, ale kým je to ešte teplé. Čiže sa zbavíme toho prebytočného fluxu, ktorý tam ostal. Jasné, že to nejde úplne všetko, ale snažíme sa zobrať stade čo najlepšie. OK. By sme mali. Ešte zoberiem stade tie vlákna. Tie sú tak malé, že ich voľným okom ani nevidím. Respektíve dosť si aj na to svietim, ale sú fakt malinké a nechcem ich tam. OK, jemnúčko to ešte prejdeme kefkou. A ja si myslím, že by to aj mohlo byť. OK. Prvá diodka za nami. Poďme na ďalšiu. OK, takže spravíme to asi rovnako ako predtým. Jemnúčko pridáme flux. Keby ste sa divili, prečo sa dívam do monitoru a nie do tohto monitoru, čo mám na mikroskope, tak tento je zhasnutý, pretože si prenášam video. Čo je škoda, ale tak predsa je to mikroskop za 60 eur z tému. Nemôže byť dokonalý. Ale každopádne obraz na
monitore je lepší ako ten na tomto monitore, ale dá sa v kľude spajkovať aj cez toto. Je ten obraz úplne dostatujúci. Nemôže ani rozprávať. OK, to spravíme takto krásne. Aha, môžeme si trošku pridať aj na spajke. Ako vidíte, hrubý hrot. Pekne ho stade vysajeme. Rovnako aj tu. OK. No, nie je to úplne dokonalé. Čiže pridáme trošku cínu. Respektíve cínovej pasty. Sem aj sem. To by mohlo stačiť, to bude možno aj veľa. Samozrejme pridáme ešte flux. Iba trošičku. Dobre. Dobre, takže začíname fúkať. A už môžeme vidieť, ako sa tam pekne chytá. Dobre. Trošku to dokončím spajkou. Chytám tieto guľvočky. OK, to by mohlo byť. No. OK, čiže katóda smerovala hore. Nejako takto. Au, trošku som sa popálil. Toho fluxu som možno mohol dať aj trošku viac. Nevadí, skúsime to dokončiť spajkou. Au, pekne som sa popálil. Nevadí. OK. Ja si myslím, že to by mohlo byť. Čiže nám už ostáva iba posledná súčiastka. Au, ale fakt som sa dopálil. Toto je jedna z tých najkrajších vecí na spajkovaní, keď sa proste chytíte, čo je len na pol sekundy toho. Tak je to krásne. Dobre, takže dosku si zase otočím. A... dobre, mohlo by to ísť aj takto, to by bolo super. Trošičku sem. Tu asi veľmi netreba. Ale dáme. Samozrejme flux.
Sem. A sem, OK. Au. Dobre. Tu by sme mali. Aha, tu som si dal ten MOSFET, takže to môžeme pekne rozohriať. Myslím, že tu by sme mohli aj pridať. Áno, hneď to vyzerá lepšie. Tam nám trošku utiekla jedna gulička, ale to nevadí. OK, takže opatrne zoberiem MOSFET a vložím ho na svoje miesto. Tak. A zase som to pokazil. OK, myslím, že to by mohlo byť. Zmýšľam, že či tam bude treba pridať trošku cínu, ale asi nie. Môžeme si to pozrieť trošku zbližšia. Myslím, že to by mohlo byť. Drží na mieste, ani sa nepohne. OK. Hádam, to bude dobré. Čiže môžeme to ešte vyčistiť od toho fluxu. Dobre. A teraz ostáva teda ešte posledná vec. A to je tá, ktorú som pokazil. Úplne najviac. Teda ešte neviem, či najviac, ale konkrétne táto súčiastka to dosť schytala. A je to teda poistka. Môžeme vidieť, že je na 32 V 5 A, takže no určite tam pretiekol väčší prúd, takže ona zhorela. To T by malo znamenať, že bude horieť pomalšie. Ono by to malo byť kvôli tomu, teda aspoň myslím, že tak som to nejak čítal, že keď vlastne monitor zapojíte, aby ten výkyv proste toho prúdu ju nespálil. Čiže táto poistka pravdepodobne zachránila celú dosku, obetovala sa. Takže my si ju teraz vyberieme. OK. To by sme mali. Toto je ona. Neviem, či by to aj malo byť vidieť, ale asi, možno, že aj bude, neviem. Že je naozaj spálená, neviem, asi to nepresvietím. Každopádne táto maličká súčiastka nám dúfam, že zachránila dosku, teda pravdepodobne áno. Čiže budem potrebovať nájsť náhradu a následne teda budem pokračovať v tomto pokuse opraviť monitor. Uvidíme teda, že ako to bude pokračovať, ale myslím si, že na prvé video je to viac než dosť, takže sa vidíme pri najbližšom videu. Zatiaľ čaute. Bruh.